Ja si myslím, mláďa kobily, jahňatko. Jahňatko. Jahňatko, nie? Žriebe je mláďa koho? Myslíte, žriebe mláďa je koho? Napríklad žriebre mláďa, ja si myslím, viete, koho to je? Žriebatko malé, keď porodí tela, tak koho je to? Tuším, koho? Žrieba? Jak ste to? Komu patrí žriebe? Jaj, napríklad tá žrieba vytlačí tú kobylu, vytlačí ju, porodí ju, alebo ja neviem, jak tlačí tá kobila. Ja si myslím, podľa mňa, krava. Neviem, či to bude krava, alebo bík momentálne.